Pristúpime k bodu číslo 3, taký asi dôležitý bod veľmi. Návrh rozpočtu mestskej časti Bratislava Dúbravka na rok 2015 s výhľadom na ďalšie roky 2016-2017. Poprosím prekladateľa, prednostu pána Bagara, aby nám povedal úvodné slovo. Vážení páni poslanci, milí hostia, tento materiál je zrejme jeden z najkomplexnejších materiálov, ktorý sme vám predkladali a pripravovali na miestne zastupiteľstvo. Mali ste možnosť sa s ním podrobne oboznámiť jednak v písomnej forme, elektronickej, prerokovávali sme ho na komisiách, prerokovávali sme ho aj na miestnej rade. Takisto bol pre potreby záujemcov zo strany občanov zverejnený na našej internetovej stránke. Návrh rozpočtu, tak ako je povinnosťou zostavovateľa, bol zostavený ako vyrovnaný, mierne prebytkový. Pre nás ako nový tím nastupujúci na miestny úrad to bola prvá skutočná skúška, ako sa asi vieme vysporiadať s úlohami, ktoré nás čakajú. Vychádzali sme z histórie a z minulosti, z minulých rozpočtov. Veľmi dobrú prácu pri príprave rozpočtu urobilo oddelenie ekonomické pod vedením pani inžinierky Packovej, ktorí pripravili východiska. Za to krátke obdobie, ktoré sme na úrade, zistili sme, že niektoré oblasti potrebujú väčšiu pozornosť ako oblasti iné. Sú to predovšetkým oblasti týkajúce sa sociálnych vecí, školstva, kultúry. Bohužiaľ, limity, ktoré reálne pred nás rozpočet kladie, sú také, že nedokážeme výrazným spôsobom hneď v prvom roku navýšiť tieto čiastkové rozpočty. Napriek tomu sme sa snažili zabezpečiť pre všetky tieto dôležité kapitoly minimálne minuloročné objemy a postupne sme ich podľa možností navyšovali. Na druhej strane stále máme pred sebou mnohé úlohy, ktoré vyplývajú zo starostlivosti o zverený majetok alebo náš vlastný majetok. Počnúť s cestami, výtlkmi, budovami, škôlkami, školami, je to nekonečné množstvo potrieb, ktoré nás dennodenne až prenasledujú a musíme sa s tým vysporiadavať. Tí, ktorí sa už stretli s tvorbou rozpočtu v minulosti a majú s tým skúsenosti, vedia, že na strane príjmovej je to relatívne jednoduché cvičenie. Najvýznamnejšiu položku príjmov nášho rozpočtu tvoria daňové príjmy. Jedná sa o takmer 4,9 milióna eur v roku 2015, čo predstavuje nadpolovičnú časť našich príjmov. Ďalšou veľmi významnou položkou, ktorá prichádza do nášho rozpočtu, sú transfery na prenesené kompetencie v súvislosti s prevádzkou základných škôl, 4 základných škôl, ktoré máme na starosti v rámci Dúbravky. Daňové príjmy pozostávajú z príjmov fyzických osôb, ktoré sú prerozdeľované prostredníctvom mesta Bratislavy a z príjmov z nehnuteľností a pozemkov. Tieto sa dajú relatívne veľmi presne predpovedať. Kde vidíme istú rezervu na strane príjmov je, myslím si a verím, že sme schopní zlepšiť výber našich vlastných daňových príjmov, či už je to za parkovacie miesta, kde je zrejme teraz najväčšia taká rezerva, ktorú vidíme a na čo sa chceme v najbližšej dobe zamerať. Na strane našich výdavkov, tam už je to podstatne komplikovanejšie. Z jednotlivých položiek najväčším výdavkom pri činnosti mestskej časti Bratislava Dúbravka sú mzdy a mzdové odvody. Predstavujú v roku 2015 takmer 2,9 milióna eur. Druhou najvýznamnejšou položkou sú tovary a služby, myslím z tých položiek, ktoré dokážeme priamo ovplyvňovať. A veľkosťou celkovo významnou položkou sú transfery na základné školy. Financovanie základných škôl funguje v princípe tak, že mestská časť dostane zo štátneho rozpočtu istý balík peňazí, ktorý v celom objeme presúva ďalej na základné školy, ktoré máme v správe na starosti. Takže tieto peniaze nami len pretekajú, síce navyšujú náš rozpočet, ale reálne nimi nejako nevládneme. Samozrejme, potreby základných škôl sú podstatne väčšie
Okrem týchto peňazí im prispievame na ich chod, prevádzku, staráme sa o budovy podľa našich možností. Popri financovaní tých povinných vecí sa samozrejme mestská časť zaoberá aj financovaním kultúry. Na rok 2015 navrhujeme príspevok na chod Domu kultúry vo výške 225 000 eur. Minulý rok to bolo 200 000 eur v tom základnom rozpočte pôvodnom, ktorý bol schválený. A pamätáte si naše prvé zastupiteľstvo v decembri, kedy na žiadosť pani riaditeľky bolo pridaných ešte 50 000 eur. Myslíme si, že by 225 000 eur hneď na začiatku roka malo byť dostatočných a pri správnom nakladaní s týmito prostriedkami by to malo aj stačiť na celý rok a malo by to zabezpečiť minimálne v tom istom rozsahu ako v minulom roku chod Domu kultúry. Ďalej plánujeme pokračovať alebo obnoviť vydávanie novín, pomocou ktorých chceme informovať obyvateľov mestskej časti Dúbravka o tom, čo sa deje, čo je nové, na čo ich pozývame. Na financovanie Dúbravského spravodaja sme vyhradili 42 000 eur a samozrejme pokračujeme v podporovaní Dúbravskej televízie sumou 73 425 eur. Podrobnosti týchto kapitol boli prejednávané na komisiách predovšetkým. Myslím si, že je tam množstvo námetov, ktorým sa budeme počas roka 2015 venovať, ako zlepšiť a zefektívniť využitie týchto peňazí, ktoré sme vyhradili pre kultúru a informovanosť. Ja by som povedal, že na úvod tejto kapitoly by to mohlo byť všetko. Poprosím pána starostu. Ďakujem. Ja to otváram rozpravu k tomuto bodu. By sa mohli poslanci pýtať, mi na to reagovať. Buď pán prednosta, ja, alebo pani vedúca ekonomického, pani Packová, závisí od toho, komu položiť otázku. Čiže otváram rozpravu. Nech sa páči. Pán Mikuláš. Ja iba jednu krátku otázku. Nevšimol som si v tom materiáli. Peniaze na Dúbravskú televíziu idú formou dotácie, alebo ako v minulosti na zmluvu o dielo? Došlo k zmene, vzhľadom na to, že do dnešného dňa bežíme v rozpočtovom provizóriu, tak prvé 2 mesiace roka 2015 sú financované presne tým istým spôsobom, ako bol minulý rok. To znamená, že existuje zmluva medzi Dúbravskou televíziou a mestskou časťou o poskytovaní služieb. To znamená, že sme poskytli 2 splátky na služby, ktoré Dúbravská televízia poskytuje mestskej časti. Tieto objemy podliehajú DPH v zmysle príslušných zákonov. Predpokladám, že po schválení rozpočtu, tak ako bol navrhnutý, by sme prešli na zmenu formy financovania Dúbravskej televízie a už by sme jej posielali dotáciu. Tým pádom dotácia má iný režim z pohľadu DPH a nebolo by potrebné odvádzať DPH z týchto peňazí. Výborne, lebo takto už v minulosti zbytočne ušlo veľmi veľa peňazí. Ďakujem. Ďakujem. Pán Štekláč. Dobrý deň. Ja by som sa chcel spýtať, alebo teda pôvodne najprv by som rád prezentoval stanovisko Komisie sociálno-zdravotnej a bytovej. Komisia sa rozpočtom zaoberala skutočne podrobne a snažila sa nejakým spôsobom navýšiť ten rozpočet v sociálnej oblasti. A uvažovali sme, je plánovaný taký transfer peňazí zhruba 80 000 z rezervného fondu do kapitálových výdavkov. Jednak v tom našom stanovisku sme navrhli, časť tohto výdavku má byť asi 20 000 použité na rekonštrukciu detských ihrisk, asi 60 000 má byť posunutých na počítačovú techniku. Nám sa tento výdavok zdal veľmi navýšený, preto sme ho vlastne odporúčili nevykonať v pôvodne navrhovanom rozsahu s tým, že časť týchto prostriedkov by bola poukázaná do sociálneho rozpočtu. Avšak musím povedať, že teda po ďalších konzultáciách vyšlo najavo, že tieto prostriedky, ktoré sú presúvané z toho rezervného fondu, sú vlastne viazané, že sú plánované na elektronizáciu úradu. A keďže vlastne teda elektronizácia úradu a transparentnosť úradu boli jedných z pôvodných plánov, na ktoré sa kladol veľký dôraz, tak pravdepodobne asi momentálne od proste tejto navrhovanej zmeny ustúpime. Chcel by som vás ešte poprosiť k tomuto sa vyjadriť. Ďakujem. Samozrejme, tu sú 2 okruhy problémov. Jeden je ten, že v princípe presun medzi kapitálovými výdavkami a bežnými nie je možné, nedá sa to miešať.
My musíme mať vybalancované bežné príjmy s bežnými výdavkami, kapitálové s kapitálovými. Čo sa týka financovania sociálnych služieb, máte úplnú pravdu. Je to zlé, sme si toho vedomí. V tomto okamžiku sme sa v prvom návrhu rozpočtu snažili pokryť nevyhnutné potreby v tej miere, ktorej boli. Myslím, že sme tam aj pridali nejaké peniaze. Urobili sme teraz v rámci tej organizačnej zmeny prvý krok. Pani Lišková, ktorá je poverená vedením oddelenia, ma upozorňovala, že v minulosti dosť často bojovali na strane vedenia úradu s faktom, že bol obmedzený počet opatrovateliek, ktoré mohli prijať na 20 a potrebovali by tento počet uvoľniť. Takže v novej organizačnej zmene som zapracoval zvýšenie počtu opatrovateliek na 30, čo znamená, že teoreticky v prípade potreby vieme, alebo kolegyne zo sociálneho vedia prijať ďalších až 10 opatrovateliek. Samozrejme, že to nejde len tak jednoducho, pretože to je naviazané na objem finančných prostriedkov, ktoré sú na opatrovateľskú službu rozpočtované. Ale minimálne zo strany vedenia neexistuje bariéra a keď dojde k potrebe zvýšenej poskytovania opatrovateľských služieb, tak si budeme musieť k tomu sadnúť, budeme musieť nájsť financovanie tejto služby a budeme vedieť zabezpečiť získanie nových opatrovateliek. Problémom pri opatrovateľskej službe je to, že súčasné platové podmienky nie sú zďaleka atraktívne. Bojujeme s obrovskou fluktuáciou tých pracovníkov, sú to hlavne ženy, ktoré poskytujú opatrovateľskú službu. Prvotným dôvodom je to, že sú zle zaplatené. Vidím to tak, že behom roka budeme musieť prehodnotiť otázku financovania tejto služby a vrátiť sa k tomu. A ako ju budeme vedieť financovať? Ja si myslím, že napriek tomu, že sme sa snažili zreálniť výšku príjmov, to znamená, že sme ju nadvihli voči úplne tým prvým východiskám, ktoré boli na úrade pripravené, stále sú položky, o ktorých vieme a veríme, že prídu, ktoré nám umožnia počas roka navyšovať jednotlivé kapitoly, kde to budeme skutočne veľmi potrebovať. Že z týchto peňazí by sme mohli do sociálnej služby dať viac. A ďalej ste sa pýtali na financovanie tých našich počítačov a elektronizácie. Áno, to je totiž projekt, ktorý bol rozbehnutý približne 2 roky dozadu na magistráte. Je to elektronizácia verejnej správy v rámci Bratislavy ako celej, kde sú mestské časti povinné sa do tohto projektu zapojiť. Ten projekt je centrálne ako keby vedený z magistrátu. V tomto období práve prebieha finálna etapa pred vyhlásením výberových konaní na dodávateľov akýchsi prepojení medzi mestskou časťou a tým centrálnym systémom, ktorý pobeží v Bratislave. Myšlienka je postavená na tom, že občan Bratislavy by mal byť schopný si elektronicky vybaviť jednak teda cez internet mnohé veci, ale takisto na ktoromkoľvek úrade, bez ohľadu na to, ktorého úradu konkrétne sa to týka. To znamená, že mohol by si daň z psa zaplatiť aj pri pracovisku v Petržalke, nemusí u nás v Dubravke ísť na úrad a túto riešiť. Z pohľadu Bratislavy ako celku je to veľmi, alebo malo by to byť pre občanov veľmi výhodné. Je to obrovský kus práce, ktorý je pred nami. Čo sa týka financovania tohto projektu, preto sme na tento rok vyčlenili ten objem prostriedkov 65 až 70 tisíc eur. Jednak vychádza z predbežných kalkulácií, ktoré nám boli predložené gestorom tohto projektu na úrovni mesta. A 95% týchto prostriedkov bude financovaných z fondov štrukturálnych prostredníctvom Ministerstva hospodárstva. Ale musia byť vyčerpané v tomto roku. To znamená, pokiaľ chceme ušetriť významnú časť týchto 70 tisíc, tých 95%, tak pre nás ako mestskú časť je jediná šanca zrealizovať ten projekt tak, ako je plánované v tomto roku a dostaneme spätne preplatených z 95% zo sumy takmer 70 tisíc eur. Tým pádom tie peniaze sa nám vrátia do rozpočtu. Nie sú tam zatiaľ tie vrátené peniaze ešte rozpočtované. Opäť máme príjem, s ktorým vieme hospodáriť lepšie a inak. Dúfam, že som všetky oblasti pokryl z vášho relatívne širokého príspevku. Ďakujem. Ďalší. Pán Káčer. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja by som sa dovolil pána prednostu poupraviť v niektorých číslach, aby neprišlo k nejakým zbytočným dezinformáciám, lebo spomenul, že príspevok na televíziu 73 000, ale to by som určite nezahlasoval. Takže je tam 51 000, je tam nejaké zníženie. A dúfam teda, že sa bude aj o rok opäť zase znižovať tieto výdavky a naozaj naučíme sa správať trhovo a začneme si zarábať. Takisto tam bola zle uvedená informácia. Ja viem, že sa posunul len o riadok, ale aby ľudia v tom mali
mali jasno. Bolo povedané, že dubravský spravodajca 42 000, je to 31 000. 42 000 to stálo vždy predtým, teraz to je 31. A takisto verím, že sa budeme snažiť ušetriť aj na tejto položke. Dokážeme to robiť aj za 20, keďže vieme, že Karlovka to vie robiť za 10. Tak ja verím, že my budeme lepší ako Karlovka a budúci rok to už bude za 9, keď sa to znovu všetko naštartuje, začnú príjmy z reklamy a všetko. Naopak, veľmi by som chcel pochváliť, že naozaj tento rozpočet už odráža aj to, že napríklad v Dubravke sa niekoľko rokov dávalo do športu niekde pod 10 000 eur, dneska je tam 31,5, to teda myslím, že je naozaj dobré. Takisto vidím, že tu je mierne šetrenie na Dome kultúry, aj keď to myslím, že ešte není úplne obsiahnuté to, čo by sme chceli, ako by malo financovanie Domu kultúry vyzerať. Takže komplexne chválim návrh rozpočtu a určite ho podporím, len teda tieto dve veci som musel povedať. Ja sa ospravedlňujem, mi to ma mrzí. Pán prezident, to povedal na schvál, či dávate pozor, vy poslanci, naozaj to povedal na schvál a vlastne bol minuloročný rozpočet aj terajší, aby si videli prvom, že naozaj šetríme. Čiže bolo to naozaj, ďakujem pánu Káčerovi, že to všimol a dáva naozaj pozor. Ďakujem. Ďalší sa hlasí pán Burkert. Ja by som sa chcel opýtať na navýšenie položky mzdy, príplatky, odmeny, správa obce. Oproti roku 2014 je to z 810 000, respektíve 822 000 na 835 000 v roku 2015. Tu si musíme uvedomiť, je tu jeden efekt, ktorý vychádza z ukončených pracovných pomerov v roku 2015, v decembri, predchádzajúcim vedením miestneho úradu, kedy odstupné, odchodné odmeny boli vyplácané v dvoch tranžiach. Jedna menšia, približne v objeme 35 000, bola vyplatená cez pokladňu v decembri. To sa prejavuje v decembrových, teda ešte v rozpočte roku 2014. Zbytok bol vyplatený v výplatnom termíne januárovom, ako mzdy za december obvykle sú vyplácané, takisto s odvodmi. Všetko toto už padá do rozpočtu roku 2015, do tohto našeho, ktorý teraz schvaľujeme. To navýšenie rádovo 70 000, ktoré sa nám prenáša, bez toho, že by sme akýmkoľvek spôsobom to vedeli ovplyvniť. Okrem toho, v roku 2015, ako ste pravdepodobne zachytili, došlo k navýšeniu miest pedagogických pracovníkov školských, to znamená materské škôlky, pedagogickí pracovníci o 5% a navýšeniu miest pracovníkov verejnej správy, to znamená všetkých zamestnancov úradu, plus teda nepedagogických pracovníkov v materských škôlkach o 2,5%. Toto sme museli takisto zahrnúť. Ako spomenula pani kontrolórka, čo sa týka celkového počtu pracovných miest, tak ten pohyb nie je veľký. Na úrade nedošlo síce k nárastu, ale nepredpokladáme v tomto okamžiku, že by sme vedeli deklarovať ušetrenia nejakého významného počtu pracovných miest, z čoho by hneď v prvom roku sme dokázali preukázať mzdové úspory. Ďakujem. Ďalšie otázky? Pán Káčer? Ja sa ešte predsa len vrátim, lebo bolo povedané, že to boli odstupné a odchodné, ale mne tu není úplne jasné, že či to bolo vynútené zo strany nového vedenia, že teda ľudia museli odísť a dostávali odstupné, respektíve odchodné, alebo či to je ešte nejaký pozostatok alebo prežitok, ktorý sa nám preniesol už do tohto nového vedenia obce. V tomto som úplne nemal v tej odpovedi jasno, sa priznám. Všetky tieto navýšenia sa týkali zamestnancov, ktorých sme my fakticky už v úrade nenašli. Čiže ani jeden z nich nebol v súvislosti s zmenami, ktoré my realizujeme. Boli to odmeny a odstupné teda vyplatené zamestnancom, ktorí pred tým prvým zasadnutím 15. decembra ukončili pracovné pomery tým, že si zrušili miesta pod sebou a podobne. Vyplatili odmeny. My sme mnohých nenašli, lebo im skončili pracovné pomery k 15. decembru. Tí, čo mali do 31. aj dovolenky čerpali, my sme ich tam nikdy nevideli, ja ich nepoznám. Faktická, pán Káčer? No jasné, ale oni si nemohli asi sami dať odstupné alebo odchodné, takže to muselo byť schválené asi bývalým vedením, respektíve bývalým starostom, lebo sám zamestnanec si nedá odstupné, lebo to je vlastne nejaká odmena asi za nejaké odpracované. Treba povedať, že to kontrolovala aj pani kontrolórka. Vyplatenie týchto odmien aj odstupného bolo plne v súlade so zákonníkom práce.
nedošlo k porušeniu zákonníka práce. Tak. Čiže zákonná stránka bola, morálna je druhá vec. Áno. My sme riešili. Ak môžem povedať, za nášho vedenia odišiel iba jeden pán Bartoš, ktorý má sa médiá, ktorý sa mesiac neukázal v robote, len potom prišiel. Čiže on ukončil po dohode a dvaja vrátnici po dohode. Čiže od nás naozaj neodchádzal nikto. V januári odišli, čiže na nášho vedenia naozaj odišiel len pán Bartoš. A pán Kosnáč dobrovoľne odišiel na inú ale to bolo iné. Na vlastnú žiadosť. Vlastnú žiadosť, pardon. Odišiel pán Kosnáč. Máme tu nového. Ďakujem. Ďalšie otázky? Ďakujem, ukončím rozprávu. Poprosím, ak nie sú nejaké, poprosím návrhu komisiu, či sú nejaké preložené nové návrhy. Keď nie, poprosím o návrh uznesenia. Takže budeme hlasovať o návrhu rozpočtu mestskej časti Bratislava Dúbravka na rok 2015 s výhľadom na roky 2016 a 2017. Budeme prijímať uznesenie, teda v bode A schvaľujeme rozpočet mestskej časti Bratislava Dúbravka na rok 2015 ako vyrovnaný v príjmovej a výdavkovej časti vo výške 4 743 934 eur vrátane finančných operácií. Po druhé, bežný rozpočet ako prebytkový vo výške 9787 eur, pričom príjmy bežného rozpočtu sú 8 616 934 eur a výdavky bežného rozpočtu 8 607 147 eur. Ďalej v bode 3 kapitálový rozpočet ako schodkový vo výške 65 000 eur, pričom príjmy kapitálového rozpočtu sú 47 000 eur, výdavky kapitálového rozpočtu sú 112 000 eur. Po štvrté, finančné operácie prebytkové vo výške 55 213 eur, pričom príjmové finančné operácie sú vo výške 80 000 eur a výdavkové 24 787 eur. Po piate, záväzné ukazovatele, úlohy a limity príspevkovej organizácie mestskej časti Bratislava Dúbravka, Dom kultúry, Dúbravka, Dúbravskej televízie, SRO a jednotlivých oddelení a útvarov Mestského úradu za rok 2015 a v 6. bode programový rozpočet mestskej časti Bratislava Dúbravka na rok 2015 až 2017. V bode B berieme na vedomie tento návrh rozpočtu, ako je napísané v papierovej alebo elektronickej forme. V bode C splnomocníme starostu mestskej časti Bratislava Dúbravka upravovať v priebehu roku záväzné ukazovatele, tak ako je napísané v papierovej alebo v elektronickej podobe. A v bode D žiadame prednostu miestneho úradu oznámiť príspevkovej a rozpočtovým organizáciám mestskej časti Bratislava Dúbravka oddeleniam a útvarom miestneho úradu schválené záväzné ukazovatele, úlohy, limity a programy rozpočtu mestskej časti Bratislava Dúbravka na rok 2015. Ďakujem pekne. Ideme hlasovať k tomuto bodu. Kto je za návrh uznesenia? Aha. Áno, poprosím. Ak môžem 4 milióny niečo, tak aby bolo jasné z tohoto, teda je to 8 700 000 podľa Čiže poprosím ešte raz o tú opravu maličku. Opravujeme tam, ak došlo k nejakej, je to tak, ako je napísané v papierovej alebo v elektronickej podobe, tie sumy. Aká je to suma? 8 743 934 eur. Ďakujem pekne za faktickú pripomienku a môžeme sa teraz pristúpiť k hlasovaniu. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Dva do 4 za. Zdržal sa niekto? Niekto proti? Neďakujem. Uznesenie sme prijali. Ďakujem pekne. A verím, že sa dobre bude dariť s týmto rozpočtom a budúci rok to bude ešte lepší rozpočet. Ďakujem ekonomom a všetkým, ktorí spolupracovali sa na tvorbe tohto rozpočtu.